Dobrý deň ľudia, dneska tu je s vami Kukuk. Budeme hrať Hello Neighbor. Nová hra, viem. Nebojte sa, ešte bude Subway Surfers, ale ideme ešte zahrať Hello Neighbor. To som objavil, mi to kamarát poradil. Budem to hrať po druhý krát, už som to raz hral. Ale som to ešte neprešiel, takže ideme. Novú hru vidíte tam pokračovať, ale ja chcem ísť novú hru, aby ste videli. A keď môžete, napíšte mi do komentárov nejaké tipy, triky, ako klamať Hello Neighbora. Ako ho budem volať? Asi prvé meno, čo mi napadne, je Bonifác. Takže preskočím, to ma nezaujíma. Takže Bonifác už na nás čaká. Ujo Bonifácko. Som to dlho nehral. Wow. Ja preskočím na to. Nie. Už ma chytil, hneď tak. No preskočím, ja to nechcem. OK. No. Čo si spomínam, tam musíme vyliesť. A ďalej nemám ani potucha. Kosačka. Kosy. On ma kosy. Nie. Ide po mne. Ide po mne. Aha, nechytíš ma. Už je moja kosačka. Už není tvoja. No. Dobre, už sa nebudem zabávať so susedom. Musíme ísť tam hore vyliesť. Prečo je taká hudba? To ide po mne? Ja mám si pozerateľku. OK. Nejaké detektívky. Ja som tu. A mi hovoril ešte kamarát, hej, že tu máme zobrať kosačku a rozbiť okno. Kde je? No spadla dole. Čím to mám teraz rozbiť? Ja lietam. Pozrite, ja lietam. To čo je? To je buk? Tak už nie. Utekáme. Tak, tu hore asi. Už ma videl. Toto je môj dom? OK. Ja som bezdomovec. Ale veľký má dom. Veľký máš dom, susedko, hotovko, Bonifácko. Dobre, utekaj preč. Ja idem tu tam naspäť. Asi si mám zapnúť tam kosačku, že by som rozbil okno. Pretože... Dobre, ja neberiem kosačku do ruky, ja si ju odložím. Mám ešte ďalej pozerateľku. Tak to je dobre. OK. Bonifác išiel pozerateľku. Alebo vymyslíte mu výmenu. Vymyslíte mu vy radšej. Ja nechcem. Napíšte do komentárov, akému by ste mu dali meno. Nie zas, nie. Dobre. To fakt. Tak ako mám rozbiť to okno? On ma videl. Čo? On môže cez steny ma chytať? To je dobrý boss. Čo to je s ním tu boss fight?
On zase išiel po zadateľku. On jaký skokan. On vie takto skákať. Takto som nevedel. No, takže bola nám reklama, no nevadí. Ale to vôbec nevadí. Som mal reklamu. Dobre, ja neviem, jak už mám rozbiť to okno. Ale asi s kosačkou to nepôjde. A zase vidie. Dobre, takže mi napíšte nejaké do komentárov, tipy, triky. Tu si žiarlivý, tu máš kosačku. No. Napíšte do komentárov nejaké tipy, triky. A čaute. Čau.